Zajko hopka po poli veselo, cez cestu rozbehne sa nesmelo. Zrazí ho kamión, je z neho placka, už slúži ako dekoratívna tácka. Sokol sa vznáša, všetko vidí, špina a odpadky, to sa mu brídi. No sklenený vežiak prehliadne, blbec nedobre dopadne. Pstruh sa v Bystrine jaší, blázni, neposlúcha, vysmieva sa kázni, už sa k nemu blíži oleja škvrna, kúsok vyššie z nej skapala srna. Medveď sa teší, že má veľa jedla, taká zásoba aj v kontajneri vedľa. Netuší, že je to posledná večera, polovník do sítosti si zastriela. Korytnačka v mori majestátne pláva, čo prinesie prúd, to s chuťou je dáva. Kus plastu však v hrdle škriábe dusí, žiaľ takto majestátne zomrieť musí. Mať doma škrečka je skvelá zábava, rád divoko v koliesku beháva. Má veľa energie, všetko skvele šlape, keď mu zabudneš dať žrať, tak skape. Mravec silák, v nosení je hviezda, veľa unesie, aj keď sa to nezdá. Smrť upálením je ale fakt hrozná, silu slnka cez lupu hneď pozná. Mocný žrebec skáče cez prekážky, zakopne padá trulo bez urážky. Zlomená noha, od kvapnú slzy aj sliny, bude nový tovar, tešia sa údeniny. Milé deti, zvieratka sú skvelí spoločníci, nemáme ich len tak podaromníci. Potešia, dajú lásku, zmiernia vlčí opuch, v najhoršom sa hodia na mäso či kožuch.